čím natáčame. Dobre. Tak to uvítaj. Čaute. Bitch, please. Ako ste si mohli všimnúť, YouTube update ako sa to volá, vzhľad YouTubeových channelov. No a toto je uputávka na ňo, lebo teraz keď si to updatenete, tak vás YouTube nutí, aby ste si natočili uputávku. Takže tu hore môžete vidieť naše pozadie a naše logo. Tu napravo môžete vidieť Sabertyho kanál, kde pribudne čoskoro aj môj. Potom trošku tak, jak sa to volá, severo-východne môžete vidieť kontrolný zoznam nastavenia kanála, čo tam nemôžete vidieť, pardon. A tu na ľavej strane môžete vidieť, čo to je, kanály, ktoré odoberáte. A dole vidíte naše videá. A to je všetko. Ne?